Ja vás tady všetkých zdravím. Ďakujem, že ma podporujete. Dávate mi druhú silu. Dáme si nejaký ľahký text. Firi. Jo. Áno, takže ja od rána do rána píšem texty a repujem si z nudy. Ľudia sú falošní kokoti, ja vás serem do huby. Ľudia mi hovoria, že repujem dobre. Ďakujem vám všetkým za podporu. Chcú ma všetky ženy, ja vás jebem do huby. Na mňa nemáte, aj keby ste si pali, lebo ste oproti mne kokoti. Všetci ako ste sa môžete postaviť do rady. Zničím vás všetkých rovnako, lebo ste obyčajné trubice, čo si o sebe akože myslíte. Áno bracho, ja som ten najväčší pán. Na tejto scéne som tu najväčší král. Áno more, rap mi fakt ide. Áno bracho, vy ma tu počúvate, všetci ma tu počúvate. Ja vám za to ďakujem. Dávate mi ďalšiu silu, aby som bol nezastaviteľný. Od rána do rána som proste vonku, ale na tom nič nezmeníte, že na tejto scéne sem tu a tak najväčší frajer. Ešte žiadny reper na mňa rady nemá. Akože bracho, nebudem sa tu porovnávať s niekým, kto je lepší, ale napríklad ten Salaj IKT ho mám v piči. Áno, som merák a nejaké texty vám tady teraz vyprávam. Proste som ze sídliska starého nového mesta. Áno, proste som hrdý Petr Žalčan, ako to povedal Pali Hari. Ale ja nesem on, lebo ja sem čavo. Proste sem čavo, cigán čavo, cigánsky čavo. Ja vás všetkých vystrelám, takže ratatatatata. Keď sa prede mnou postavíte, tak vás pozdravím všetkých rovnako, lebo všetci ste moja rodina, moji kamoši. Mám vás rád, takže ma tu počúvate, toto je pre vás. Áno, tento text je úplne pre vás. Nemusím si dokazovať nič, aby som bol najlepší chalan. Áno, to už som dávno. Ďakujem vám všetkým, takže čaute, máte